Pekný večer, je tu šport a štartujeme dobrou správou. Dominika Cibulková postúpila do tretieho kola na Roland Garros v Paríži. Slovenská tenistka si ako nasadená 22 poradila s Chorvátkou Konjuhovou 6-4, 3-6 a 6-0. Prestížnu ponuku, ktorá sa neodmieta, dostal slovenský futbalový tréner Roman Pivarník. Majstrovská Viktória Plzeň ho dokonca neváhala vykúpiť z platnej zmluvy s pražskou Bohemkou. 49-ročný kouč sa dnes novinárom prihovoril svojou rídzou čechoslovenčinou. Slovenská futbalová reprezentácia zakončí sústredenie v Rakúsku medzištátnym zápasom proti Gruzínsku. Bitka o miesto v nominácii na záverečný turnaj majstrovstiev Európy vrcholí. NHL už pozná prvého finalistu bojov o Stanleyho pohár. Zo západnej konferencie si o cennú trofej zahrá San Jose, ktoré zdolalo na svojom ľade St. Louis 5-2. Sharks uspeli v sérii 4-2 na zápasy. Formulu 1 čaká najprestížnejšia veľká cena. V honosných uličkách Monaka to často býva pretekárska ruleta. Zvlášť piloti Mercedesu si po vzájomnej nehode v Barcelone mali čo vyjasňovať. Majstrovstvá sveta v Rusku sú už za nami, no športom nabitý rok 2016 ponúkne v septembri ďalšie veľkolepé hokejové divadlo Svetový pohár. Aj vďaka televízii Markíza uvidíte všetky zápasy v priamych prenosoch. Aj športovci v tomto období skladajú maturity. My sme sa boli pozrieť, ako to išlo tenistke Kristíne Šmidlovej a hokejistovi Radovanovi Bondrovi, ktorý pôsobí vo VHL v týme Vancouver Giants. Skúšku dospelosti zložili na športovom gymnáziu v Košiciach. No a dnešným frajerom na záver je podarený brankár výletník z ázijskej futbalovej ligy majstrov. Už o chvíľu Masterchef, ale ešte predtým poradíme tipujúcim. Dnes na seba túto zodpovednú úlohu zobral kolega Števo Ajzele. Dovidenia.